Zdravím vás priatelia, ja som Jan Macinský a na tomto kanáli sa rozprávame o nehnuteľnostiach, investíciách a podnikaní. Dnes si povieme o tom, či je možné kúpiť nehnuteľnosť do výlučného vlastníctva, aj keď ste manželia. Ako realitný makler sa občas stretnem s touto situáciou. Pred nejakým časom som mal na obliadke záujemcu, ktorý si chcel kúpiť nehnuteľnosť samostatne do výlučného vlastníctva. Je toto vôbec možné a aké sú varianty? Keď ľudia uzatvárajú manželstvo, vstupujú do tzv. Bezpodielového spoluvlastníctva manželov, čo znamená, že nemajú určený podiel vo vlastníctve, čiže vlastne všetko spolu, ako keby boli jedna osoba v podiele 1-1. V tomto bezpodielovom spoluvlastníctve manželov, skrátene BSM, je všetko, čo nadobudnú počas manželstva spoločné, či už je to dom, auto alebo hypotéka. A to všetko bez určeného podielu, respektíve v podiele 1-1. Sú však určité výnimky, kedy majetok nespadá do bezpodielového spoluvlastníctva manželov. A to ak je majetok získaný s dedičstvom, darom alebo reštitúciou. Takýto majetok patrí tomu, kto ho týmto spôsobom nadobudol. Prípadne, ak by ste predali zdedenú alebo darovanú nehnuteľnosť a za peniaze si kúpili inú nehnuteľnosť, môžete a stále bude patriť do vášho výlučného vlastníctva. Avšak nákupu nesmiete použiť ani o 1 cent viac, keďže potom by ste použili peniaze zo spoločného majetku a tým pádom by táto nehnuteľnosť tiež spadala do spoločného majetku manželov. Bezpodielové spoluvlastníctvo manželov je možné zrušiť aj počas trvania manželstva, a to rozhodnutím súdu o zrušení BSM za trvania manželstva, a to najmä vtedy, ak jeden z manželov začne podnikať, čiže založí si živnosť. Keďže počas podnikania fyzická osoba podnikateľ ručí celým svojim majetkom, môže sa druhá strana cítiť ohrozená. Túto možnosť však nemôže využiť každý a vydanie rozhodnutia súdu tiež trvá nejaký čas. Najrýchlejším aj najviac používaným spôsobom na získanie majetku do výlučného vlastníctva je zúženie BSM notárom, a to vo forme notárskej zápisnice. Musia s tým však súhlasiť obidvaja manželia a aj podpísať notárskú zápisnicu. Týmto spôsobom môže hociktorý z manželov nadobudnúť nehnuteľnosť či iný majetok počas trvania manželstva do svojho výlučného vlastníctva. Určite vám neodporúčam kúpiť nehnuteľnosť počas trvania manželstva bez vedomia toho druhého. Pokiaľ teda nemáte rozhodnutie súdu o zrušení BSM alebo notársku zápisnicu o zúžení BSM. Váš manžel alebo manželka má právo do 3 rokov napadnúť platnosť takejto kúpnej zmluvy na súde, čím značne skomplikujete život sebe aj predávajúcemu. Pri mojom prípade nakoniec všetko dopadlo dobre, bez komplikácií, či už na jednej alebo na druhej strane, a situáciu sme vyriešili. Ak by ste riešili podobnú situáciu, je vhodné sa obrátiť na realitného makléra, ktorý vám poradí, ako postupovať. To by bolo všetko z dnešného videa. Ak máte akékoľvek otázky, čo sa týka nehnuteľnosti, napíšte ich dolu do komentárov a možno práve vašu otázku si zodpovieme na budúce. Ak sa vám video páčilo, podporte ma lajkom a kliknite na tlačidlo odoberať a na ten zvonček, aby vám neušlo žiadne ďalšie video ohľadom nehnuteľnosti, investovania a podnikania. Vidíme sa o týždeň.